Čaute. Čaute ľudia, vítame vás u nového videjka. Ideme hrať horšťovinči. Ja som Erik a toto je Edo. Super. Takže kto zadáva? Ja. Strihnite si. Nikdy nestriháte. Čiže zadáva Erik. Áno, Erik zadáva. No, takže zadávaj. Polovinu Erik zadáva. No, zadávaj Erik. Čiže je to salto. Čiže zadávaj. Edo to dal úplne na pohodku. Takže zadáva Edo. A hráme na Tady sme sa rozhodli. No, takže sme sa rozhodli, že budeme hrať na slovo noob. Takže N-O-O-B. Prehraja bude noob. A trest je, že musíte sa vyvaľať v tamtej tráve. Tam vidíte? Tam pokosenej. Skočiť na sekundu. No, dá sa povedať. No, čiže kto zadáva? Ja. Zadáva Edo. Asi vie, čo ho čaká, ale bude to troška iný trik, čo predtým. No, som zvedavý. Čo? Nemal trik, máš ho. Nie. Nemá. Hráme na slovo noob. Keby si nevedel. A nemám ani N, lebo pozri. A toto nemá. To je, môže mu to uznať. Je to nové, takže môžeš to uznať. Aj ty si Erik dával predtým blbosti. No dávaj. No, takže na ruku. Zadok, nohy. Odzad, akože máš dopadnúť na zadok, áno. A potom na nohy. Takže prvý pokus vymýšľaný. Tak musíš, poď preč. To opakuj hneď po ňom. Edo, to je celkom zložité si zapamätať. No, ty to ani sám si nedal teraz. No, to je ľahké. To by si mohol zvládnuť. Zadok. Na zadok, na kolena a robíš toto salto. Máš písmeno. Čiže Erik má H? Nie, N. Ja mu vyždímam všetky veci, kámo, vole. A ten, kto prehra, bude noob. Takže Erik má N zatiaľ a zadáva. A ja si budem noob. Zadávaš? Hej. Zadáva, Erik, zadáva. On ešte si teraz pripovie, že on si bude noob. Side flip? No dobre, zadávaj side flip. Keď ho vieš. Čo to bolo? Neviem. Ani ja sám neviem. Takže máš N-O. Áno, máš N-O, lebo to nebol. Noob. To je tvoja chyba. No dobre, čiže zadáva. Edo? Však Edo. Bude, hej, Ja budem iba noob. Nič neurobím, ale noob budem. Erik, pozri. Teraz si dám. budem iba. A čo urobím? Ten trest, no. Ero, pozri. Ero, pozri. Bam, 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 a bam. Takže Koľkokrát? 5 krát. 5 krát, hej, to urobil, že od zadku na kolena 5 krát to urobil. Však Edo. Ja som to počítal. No, počítam aj tebe. No, môžeš. 1, 2, 3, 4, 5. To, ale skočil na nohy. Áno, to nemáš dopadnúť na nohy. To máš hneď zo stipkov. Už idem. No, takže 5. Ja ti počítam. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Máš písmenko. Yes, ja mu tak vyraďujem. Ešte posledné písmenko asi prehral. Nevadí. Ja som hovoril, že túto hru ho rýchlo vyradím. No dobre, zadáva. Kto zadáva? Ja už ani neviem. Zadáva Edo, dobre. Takže dačo od kolien to bude. Tomu som nepochopil. Iba jedenkrát. Hej, Nepozri. Tak to si urobil. Počkaj. Nie, tak som urobil. Čakaj, nie. Tak som. On ani sám nevie, čo zadal. Chápete? Viem, ľudia. som to pokašľal. Ty však máš keď si to pokašľal. Nie. Nie, no. Nemám ani jedno, lebo som to trikrát hľadal. No, Hej. videl si to teraz.
Stále. Od kolien na zadok, zase na kolena a salto. Ale musíš začať s kolenami. Hej, z kolien. No dávaj. Áno. To je z kolien, sa rozkačeš na zadok, na kolena a salto. No. Dobre, ešte máš druhý pokus. Mám ešte jeden? Áno, má ešte jeden. Nebolo to dobre, si tam buchol hlavu či nohy? A hlavu, nie? Hlavu. No dobre. Nemusíš od kolien, čakaj. Musíš sa zastaviť na to. Však od kolien dával, čo to je jedno, keď sú tak. No takže na zadok, na kolena a salto. Hej, uznám mu to. Kto to má? Kto zadáva? Erik! A Erik už má Hej, za chvíľu bude noob. Možno. Nob bude. Hej, nob. No dávaj. Mub. A mob. No, takže Erik zadávaj. No, takže zadáva Erik. No, zadávaj. Bo tu budeme dlho. Od kolien salto, hej? Dobre, to ešte vlastne ani nebolo. Ja som to už zadával, ty. Nezadával to. Nezadával si to, Edo. Teraz zadávam ja. No, takže čo zadávaš? Si to iba teraz splnil, hej? On to iba splnil. 3, 4. OK, čiže 4 krát dal od zadku na kolena a potom dal také Psíčkové salto. Hej, my to tak voláme. No dávaj. Ero. Začína sa od kolena. To je jedno. A teraz psíčkové salto. Sa rozkač. To nebolo. Ešte raz. Yes. Ja už cítim tu nádej. Že Ero skočí do sena. Do sena. No dobre. Dobre.